Ahojte všetci naši sledovatelia. Dneska som vám chcel ukázať, akú máme my štedrovečernú večeru. Vždycky ja sedím tu takto v rohu, vedľa mňa Jasa, vedľa neho a ja a vedľa neho Čaro. A potom sú tu ešte aj takíto dvaja, že Penny a Hnedo. Joj. No, tých asi nepoznáte. Penny je Aina sestra a Hnedo je Penninin manžel. Tak napíšte do komentárov, že čo je vlastne Hnedo. No a potom je tu Bobík a Bobrík. Takto vždycky on máva na pitie mlieko, lebo nemáme dosť pohárov. Aj Jasa máva vodu, lebo nemáme dosť pohárov. Večeru ešte sme ju neuvarili, iba prichystali taniere. No a to by bolo asi všetko. Dúfam, že sa vám video páčilo a dajte like a odber. Ešte nie, ešte to nie je koniec. Ešte Ajuška chcela povedať, čo si to vlastne chcela povedať? No, takže zo začiatku máme oplátky s medom, potom si dávame ovocie, potom máme nejakú tú polievku, potom máme lososa z pyré, potom máme zákusky a potom sa ide na darčeky. No a o koľky otvárame darčeky približne? Ale kedy sa podarí, väčšinou začíname večerať Obedovať. 6. Takže darčeky sú možno o tej 7. 7 ráno? Nie, večer. A koľko je 7 večer do digitál? 19:00. Dobre, diváci, ktorí nepoznajú hodiny, vedia aj, že je to 19:00. No, ešte niekto niečo chcel povedať, Hnedko, už si zistil, čo si zač. No lebo Aja má sestru Penny a ty si Penninin manžel. Tak čo si vlastne? Čarov kamarát. Ale no, nemyslel som to tak, ty si strýko, alebo čo si zač? Čarov kamarát. Dúfam, že sa vám video páčilo. Dajte like a odber a napíšte do komentárov, čo je Hnedo zač. Zatiaľ čau.